Návrhářka Vanda Janda. Ahoj, Vando. Ahoj, Tej. Na začátku kariéry si kdysi řekla, že tvým snem je prostřednictvím módy dělat ženy šťastné a cílevědomé. A neviem, či som na konci kariéry to ešte snad nie, ale aj trošku ďalej v mojej kariére asi poviem to isté. Jo, pořád to platí. Povedlo se ti to? Povedlo sa mi to, podarilo sa mi to u mne blízkych žien, u ktorých vidím aj tú spätnú väzbu. Širšie povedať určite za divy nemôžem, ale pokiaľ by som nemala pocit, že to oblečenie vie tej žene dodať nejaký lepší pocit, tak s prihľadom na to, s akými ľuďmi sa stretávam a aké robia povolania, ktoré naozaj pomáhajú ľuďom, by som už asi s tým skončila, lebo by som sa bala, že na planete Zem, na moje návrhárstvo nie je miesto, pokiaľ to niekomu neurobí radosť. Vandi, jak se pozná full-time diva? To je určitá kalovka Gatia v mojej perspektíve ponímania tejto veci. Jednoty ducha a tela tej ženy, to znamená, že keď ty sama ideš večer spať spokojná, že si jednala dobre, myslím si, že aj vyzeráš lepšie. Spokojní ľudia, ktorí sú pyšní za svoje jednanie po väčšine času, si myslím, že aj vyzerajú pôvabnejšie. Takže neviem povedať, jak to je full-time diva, ale môjim snom alebo mojou víziou sa samu seba je byť full-time diva. A full-time diva môže povedať na seba každá tá žena alebo osoba na svete, v mojej perspektíve vnímania tej veci, ktorá je na seba pyšná momentálně nielen zovnějškom, ale aj tým ako jedna. My jsme kategorie v L Women Awards, do kterých jsi nominovaná, vybírali podle hodnot a ctností značky L, která v Česku letos slaví 30 let. Jaká hodnota nebo hodnoty jsou úplně nejzásadnější pro tebe? Zrovna tento rok, neviem z akého dôvodu, ale to bola najčastejšia diskusia medzi mnou a mojimi priateľmi a rodinou, pretože mala som určité situácie v živote, kde som prišla na to, že asi nie každý človek má predurčené alebo sebou vstyčné hodnoty, cez ktoré nejde, a pre mňa je to rozhodne jedna jediná vec, a to snažiť sa byť čo najlepším človekom. To znamená rešpektovať hranice toho druhého človeka, to znamená mať určité čisté svedomie. Možno sa aj pýtať vlastne, čo ten druhý človek, že nežijeme sami, kde tá jeho hranica je, pokiaľ ju úplne človek sám od seba nevie pochopiť. Neviem, či to viem nejakým prídavným menom popísať, ale myslím, že ma chápeš a snáď aj poslucháčky alebo čitateľky L to pochopia. Taká určitá pravdivosť pred samým sebou a aj pred tým okolím. Kdy se cítíš nejvíc žensky? V kontraste asi. Ja som vyrastala v takom dome s veľkou záhradou, kde som furt niečo rúbala a tak. A viem, že vtedy som sa cítila ako proste v nejakom zámku, alebo tak, pritom som bola celá od bahna. A asi v takých tých najviac kontrastných momentoch. A v čem myslíš, že jako vězí ta ženská síla? Ja si myslím, že neviem, či to viem úplne špecifikovať na ženu ako takú, ale ako ja vnímam ženy, ktoré mne boli blízke, čo je maminka a babičky, tak to bola určitá schopnosť toho pomôcť človeku alebo urobiť mu to blízkému človeku, urobiť pre neho niečo, čo ešte ani nevypovedal. Myslím, že to je špecifické vyslovene pre ženy, aspoň tie, ktoré ja poznám. Nie, že by som týmto degradovala nejak mužov. A zase vedia určite iné veci, ale asi sa mi nikdy nestalo, aby bez toho, aby som niečo povedala, alebo mi bolo vidieť na tvári, alebo vôbec sama vedela, že niečo potrebujem, a mi muž dal to, čo potrebujem. A trebárs mama alebo babka, možno to je aj nejaký materinský, nielen vyslovene ženský pud, ale veľmi často v živote, skôr než ja som si uvedomila nejakú potrebu, tak mi ju zjednodušila alebo sprostředkovali. Jak se tvoje rodina stavila k oblékání? Jak si se vůbec jako
Jestli ti pomohli najít nějaký svůj styl, nebo jak se do toho propsala vlastně nějaká možná děděná, generační schopnosť vnímať módu, oblékání a tak dále? Tak to veľmi pretože bez vplyvu mojej babičky, primárne Alici, by som podľa mňa nikdy móde ako také ani nedala nejakú prílišnú váhu, pretože by som to považovala len za odev, ktorým sa nejakým spôsobom zakriem, alebo proste mám k nemu nejaký taký ten jednoduchý pud páči, nepáči, ale vyrastali sme trojgeneračne, takže s maminkou a s babičkou v jednej domácnosti, kedy moja mamka je skôr športový a praktický typ a babička bola neuveriteľná dáma. Vlastne bola pôvodom z Poľska, z Varšavy, kde tá moda bola o niečo viac posunutá a aj napriek tomu, že v podstate potom väčšinu času toho, z ktorého treba mala zhromaždené veci, s ktorými som sa neskôr hrala, mala zo socialistickej slovenskej proste krajiny, tak bez tak tým veciam vedela dať nejaký určitý šmrnc a prikladala tým veciam váhu. Ja som si možno asi ani úplne neuvedomovala, ako mala, že odkedy som sa narodila, naozaj bola vážne chorá a tým zveľaďovaním samej seba a tým, že proste ten odev jej dal určitú formu toho pohybu, že keď sa pekne naličila, pekne upravila, keď mala vyfúkané vlasy, tak inak držala to telo, vlastne mala inú silu v sebe. A to som od jak živa vnímala a videla, že sa tam ráno niečo stane, keď sa prebudí, že zrazu proste inak pôsobí. A až neskôr som proste pochopila, že videla som ju raz neupravenú a to bol deň, kedy som ju videla naposledy. Takže vnímam celkom veľkú váhu alebo možnosť pomoci toho skrášľovania sa a čančania, pri tom, že človek sa z toho naozaj môže cítiť lepšie, pretože to je aj určitý rituál alebo proces, alebo určitý moment, kedy sa vám môže niečo zmeniť v tom postoji. Jakou nejlepší radu od jiné ženy si kdy dostala? Od nástenky, která je za kamerou. Vani, nechaj to byť. Když nevíš, jestli doprava nebo doleva, choď rovně. A řídíš se jí? A ešte určite aj od maminky, strašne veľa. Myslím, že som celá sformovaná z rád maminky a babičky. Ale myslím, že celý minulý rok som žila v tejto rade od mojej kamarátky veľmi blízkej. A nie, hovorím to len preto, že sedí tu. Vandi, v čem si fakt dobrá? Vo víziách. Ja naozaj hocičo vidím, hociaký mám podnet, väčšina mojich najlepších vecí aj mojich najhorších, pretože často fakt ako blúzním úplne v hlave a neviem mu stopnúť, ale som najlepšia v tom, že vidím hociaký podnet alebo človek mi povie, požiada o nejakú radu, pomoc a naozaj mi sa to vie vybudovať v hlave do šialených celkov. Myslím, že som mala byť nejaký renesančný človek a budovať nejaké krajiny alebo tak, pretože mám naozaj neuveriteľnú predstavivosť a to už od malinka. Myslím, že to až desilo niekedy ľudí v škôlke, keď sme mali kresliť nejakú ulicu. Ja som tam vybudovala celé mesto s úplne jasnými, perfektnými, precíznymi predstavami, ako to má byť a fungovať. Máš tedy nejaký recept na úspech? Myslím si, že jediné, čo človeka... Neviem, čo je úplne úspech, ale úspech je za mňa určitá každodennosť, v ktorej je človek rád a možno mu pre okolie prináša niečo, čomu sa asi v spoločnosti povie úspech. Každopádne, pokiaľ to tomu jednotlivcovi denne nerobí, nehovorím radosť, lebo je tam aj veľa vecí, ktoré človeka trápia, ktoré musí riešiť, ale pokiaľ sa do tej úspešnej práce nebudí rád, tak to za úspech nepovažujem. Takže za mňa úspech niečo, čo človek vníma, že bolo preňho vytvorené, alebo proste je to kompatibilné s ním ako s osobnosťou, vie s tým súžiť, ide mu to celkovo s nejakou určitou ľahkosťou a hlavne, a na to vždy upozorňujem aj ľudí, ktorých príjmam do tímu, je dôležité, aby keď na ňo nikto nepozerá a keď
ho nikto nehodnotí alebo nesúdi, tak za tú svoju prácu počas toho dňa bol sám rád. Pretože skôr v mojej práci mne ľudia zatleskajú alebo povedia, že to nie je dobré raz za pol roka. A keby som sa sústredila toho pol roka na ten deň, že dostanem to určité nejaké hodnotenie, a ten každý deň tej výšivky ručnej práce by ma nebavil, tak by som bola strašne nešťastný človek. Takže myslím, že ten obyčajný moment, či ťa baví alebo nie, to je naozaj ten úspech. A ja mám veľké šťastie, že ma po väčšine času naozaj baví. A pokiaľ ma nebude baviť, tak mám to šťastie, že si myslím, že budem schopná si vymyslieť niečo iné. Novou vizi. Jo. Přesně tak. Tak děkuji za rozhovor. Ďakujem.